Lila a Nerko sú útulkovými psíkmi už od roku 2019. Dlhých 5 rokov. Sú to naše najdlhšie stálice, aké vôbec máme. Aký bol ich život predtým? Predtým poznal len utrpenie, bolesť, strach a špinu. Keďže nepoznajú, aké je to mať domov a svojho človeka, snažím sa im to čo najviac vynáhradiť. Oni nepotrebujú mať ružové peliešky, nové hračky a kopec zbytočností. Psík, takisto ako človek, najviac ocení zážitky. Chvíle, pre ktoré sa oplatí žiť. Spoznať nové pachy, nové zážitky, nové situácie, v ktorých v živote nebol. Objaviť ten obrovský svet vonku. A práve dnes sa mi vyskytla možnosť vziať 2 psíkov do zoologickej záhrady. Aj keď na tieto miesta bežne nechodím, dať možnosť Lile a Nerkovi, aby zažili takýto obrovský zážitok, som nemohla nevyužiť. Vedela som, že obidvaja už sú pripravení užiť si to bezpečne a rozumne. Oboch som v predchádzajúcich cvičeniach a tréningoch naučila, ako zvládať stres, ako sa správať na vodítku, ako prechádzať davom, a toto bola len ďalšia etapa v ich živote. Všetky tie nové vnemy sme prekladali kľudnými pauzami bokom od toho veľkého davu a ruchu. Myslím, že neexistuje pestrejšia možnosť obohatenia zmyslov. Zrak, čuch aj sluch dostali u nich poriadne zabrať. Nové zážitky, nové zvieratka, množstvo ľudí a to všetko v bezpečnom prostredí. Práve zoologická záhrada je úplne ideálnym miestom, keďže psíky v nej nie sú stredobodom pozornosti. Môžu prechádzať všetkými tými situáciami a priestormi a kľudne byť pozorovateľmi. Zvieratka v zoologických záhradách sa väčšinou psíkov neboja. Nemajú totižto skúsenosť, že by im psík mohol ublížiť. Sú to často zvieratá, ktoré sa buď so psom v živote nestretli, alebo ho videli len spoza mreží a skla. A teda nemajú dôvod, prečo by sa ho obávali. Ak však vidíte, že zvieratko na druhej strane plotu sa vášho psíka bojí, samozrejme sa mu snažte vyhnúť. Tak, ako nechcete, aby váš psík žil v strese, takisto chovatelia zvierat v zoologických záhradách nechcú, aby ich zvieratka boli stresované. Ak vidíte, že váš psík sa očividne niektorého zo zvieratok alebo priestoru bojí, neťahajte ho tam nikdy na silu. Dajte mu priestor a možnosť si danú situáciu pozrieť v kľude a pokiaľ usúdi, že tam proste nechce ísť, tak ho nenúďte. Naučená bezmoc môže urobiť viac škody ako úžitku a predsa nám ide o pozitívne zážitky. Ak váš psík nejaví záujem o očný kontakt so zvieratkami v zoologickej záhrade, je to tiež v poriadku. Všetky tie pachy a zvuky sú pre neho dostatočným rozptýlením. Pre niektorých to môže byť až priveľa. Pamätajte na časté prestávky v kľudnom prostredí, kde si váš psík odpočinie od všetkých nových vnemov. So psíkmi, ktoré ešte nemajú skúsenosti s takýmto rušným prostredím, si vyberajte dni mimo sviatkov, prázdnin a času, kedy je v zoologickej záhrade veľmi veľa detí. Vyberajte si trasy mimo stánkov, bufetov a priestorov, kde sú zvieratka, ktoré sú populárne. Vášmu psíkovi je väčšinou jedno, či sa hýbe okolo antilopy, medveďa alebo tuleňa. Všetky tieto nové vnemy, pachy a pocity zažíva prvýkrát. Nezabúdajte neustále vnímať vášho štvornohého parťáka. Len čo vidíte známky únavy a tá ho neprechádza ani po prestávke, návštevu zoologickej záhrady ukončite. Či to bude po 15 minútach, hodine alebo celom dni, je veľmi individuálne. Vždy sa prispôsobujeme najviac unavenému členovi skupiny. Vďaka všetkým týmto zásadám si tento výlet užili Lila aj Nerko na 100%. Pre oboch to bol prvý veľký výlet do rušnej civilizácie. Neverili by ste, ale obidvaja sú veľmi komplikovanej povahy. Nie je to tak dávno, čo by obidvaja nemali problém zo stresu pokúsať všetkých okolo seba. A pozrite sa na nich. Teraz sú z nich úplne pohodové psíky. Preto aj vy dávajte pozor na to, ako veľmi zaťažujete vášho psa. Všetko je to o príprave. Ak ho správne a v kľudnom prostredí naučíte všetkým zásadám slušného psa,
Nebude nič v jeho živote problémom. Existuje aj bezpečnejší výlet. Aj to si dnes vyskúšali Nerko a Lila. Súčasťou zoo je dinopark. Dinoparky bývajú niekedy aj úplne mimo zoologických záhrad, čo je ešte výhodnejšie. Väčšina psíkov rozlišuje, že plastové dinosaury pripomínajú zvieratá. K tomu sa ešte niektoré hýbu, väčšina vydáva rušný zvuk. Pre niektoré psíky to však môže byť priveľa. Obrovské zvieratá a veľmi agresívny zvuk môže vyvolávať strach. Preto v týchto priestoroch postupujte pomaly a psíkom dajte naozaj veľa času na to, aby spracovali, čo sa deje. Nerko si nakoniec dinopark užil viac ako zoologickú záhradu. Najviac ho fascinovali všetky tie zvuky vychádzajúce z reproduktorov, ale aj opakujúce sa pohyby veľkých zvieratiek. Zo začiatku síce potreboval trošku podpory a zistiť, že stále stojím za ním a nič sa mu nemôže stať, no nakoniec to bol úplný frajer. Takisto ako v zoologickej záhrade, nenúďte psíky sa približovať k objektom, ktorých sa boja. Nechajte si ich to preskúmať a pokiaľ tam nechcú ísť, vyberte sa inou trasou. Dinoparky zvyknú byť ešte užšie a rušnejšie ako zoologická záhrada. Pamätajte na to, aby vaše psíky neohrozovali a neobmedzovali zvyšných návštevníkov. Tým, že nemusíme dávať pozor na to, ako reagujú zvieratká, ktoré psíky preskúmávajú, môžeme sa viac sústrediť na ich prejavy. Okrem zvukových a pohybových vnemov je dinopark často plný lávok a mnohých prekážok, ktoré psíky prirodzene prekonávajú, a to tiež spestruje ich život. Nerkovi sa páči viac dinopark ako zoologická. Doprajte psíkom dostatok času na všetky nové objavy. Spomalte aj vy a vychutnajte si spolu s nimi, ako prekonávajú dobrovoľne svoje strachy a objavujú nový svet. Poďte. A ak to takto úžasne zvládli dve útulkové stálice, váš psík to dokáže určite tiež. A zrazu prišiel čas na poslednú prekážku a návrat do auta. Aj toto môže byť pre psíka veľká výzva. S úsmevom a spoločne sme to však hrávo zvládli. To však ešte stále nebol koniec dňa. Lila a Nerko s nami pokračovali ďalej a prekvapili ma tak veľmi, ako som ani len nedúfala. Záležalo na nich, ako dlho sa zdržíme v letnej záhradke, kde sme si spoločne oddychli. Lila polovicu času strávila maznaním a polovicu času ležala kľudne pod stolom. Keď si spomeniem na jej správanie, keď k nám prišla, a dlhý a ťažký boj s výchovou, toto bolo obrovskou odmenou pre nás obe. Strávili sme neuveriteľné 3 hodiny spoločnou pohodičkou na tomto rušnom mieste. Nerko ma už svojou úžasnou povahou neprekvapil. Úplne v pohode celý čas preležal pri mojich nohách. Nesnažili sa žobrať, nestresovali, neútočili po ľuďoch. Proste si len vychutnávali, že tam sme a sme tam jeden pre druhého. Som hrdá na to, ako sme ich vychovali. Ja, Lila aj Nerko veľmi ďakujeme Kláre s Amy, že nás na tento veľký výlet zobrali. Ďakujem aj všetkým patronom Lily a Nerka, vďaka ktorým som ich na tento život mohla prichystať. Myslím, že už sú vychovaní najviac ako dokážem. Ostáva len dúfať, že si nájdu tie svoje ideálne rodiny, ktoré ich budú milovať a adoptujú si ich. No kým sa to stane, budem sa snažiť, aby čo najviac ich dní bolo takých skvelých ako tento dnešný.